Počuj, už zás máme len dve pohlavia. No však to snad je jasné. Keď je to jasné, tak prečo to musia dať do ústavy? Asi aby o pár rokov sa neučilo v škole, že Big nám dáva mlieko a kohút vajca. No, minulé moderátorka v telke povedala, že existuje aj intersex. To čo je pre Boha? Asi keď ju pretiahne celé Inter Miláno. Možno sa cítila jak sliepka, že kutko dáchala také kraviny. Môj kolega sa cíti ako radiátor a chcel vyhriať celú šatňu. Aspoň sa mu to podarilo? A čo si, všetci sme prechladli. Môj holič minule vravel, že sa cíti jak vlak a chcel, aby do ňoho všetci nastupovali. A môj bývalý profesor sa cíti jak remeň a chcel by všetkých riadne vyplatiť. Môj bývalý zubár sa momentálne identifikuje ako mixer a vravel, že by urobil smoothie z celého parlamentu. Ešte šťastie, že my sme slobodní a cítime sa ako normálni motorici.